Zdravím vás, tu je Andrej Madala a v tomto videu si ukážeme, že na eBay sa dá uspieť aj zo Slovenska. Veľa ľudí má v hlave ten mýtus, že sa to nedá a že eBay je len pre Američanov. Neverte týmto mýtom. Na eBay môžete uspieť aj keď ste Slovák alebo Čech. A to celkom jednoducho. To sa nedá. To je blbosť. Nemáš šancu. Len si spomente, kedy naposledy ste čítali nejaký článok alebo počuli múdre slová o tom, že eBay je len pre Američanov a že obyčajný človek zo Slovenska nemá žiadnu šancu sa na tomto portáli presadiť. Povedzme si však úprimne, kto má väčšinou takéto tvrdenia? Kto má v hlave taký názor, že to je iba pre Američanov? Kto je ten človek, čo všade rozpráva, že sa to zo Slovenska nedá? No odpoveď je jasná. Je to človek, ktorý s tým nemá absolútne žiadnu skúsenosť. Alebo to tiež môže byť človek, ktorý to už síce skúsil, ale išiel na to nesprávnou cestou. Niektorí ľudia sú skrátka takí. Ak im niečo hneď nevíde, automaticky to pre nich znamená, že sa to nedá. Ako je však možné, že iným ľuďom to funguje? No s pravdou von. Spokojom na duši vám môžem povedať, že myšlienka, že zo Slovenska nie je možné na eBay uspieť, je jeden z najväčších mýtov, ktorý majú ľudia v hlave. Veď prečo by to nebolo možné? V čom sa Slovensko tak extra líši oproti iným štátom? Nachádzame sa na Marse? Alebo tu žijeme ešte v dobe kamennej? Samozrejme, nejdem tvrdiť, že na Slovensku nechýba množstvo vecí, ktoré sú už napríklad v Amerike bežná rutina. Ale eBay medzi ne už rozhodne nepatrí. Nikdy ste sa nezamýšľali nad tým, prečo si ľudia myslia, že predávať zo Slovenska na eBay je nemožné? No je to preto, lebo veria tejto jednej veci. eBay je veľmi lacný a nie je možné konkurovať cenou. Samozrejme, že to nie je pravda. Keďže tomu však ľudia veria, automaticky si to spájajú s tým, že nebudú mať miesto pre maržu, že nezoženú produkt lacnejšie, že sa im to neoplatí, že ich konkurencia prevalcuje, no proste povedia si, to sa nedá. Stop, už žiadne mýty. Poďme si spoločne ukázať, že sa to skutočne dá. A je úplne jedno, či ste mamička na materskej dovolenke, robotník, podnikateľ, študent alebo ktokoľvek iný. Na eBay je miesto pre každého. Aj pre Slováka alebo Čecha. Uvediem teda konkrétny príklad, na ktorom vám ukážem, že na eBay je možné konkurovať ostatným predajcom aj cenou. Netvrdím, že niektoré veci nie sú na eBay skutočne lacné, avšak všimnite si, že tieto lacné veci predávajú vo väčšine prípadoch len Číňania. Kvalitné veci sa predávajú aj za vyššie ceny, ako sú u nás. Pri prezeraní cien si ale vždy pozrite aj cenu poštovného, pretože predajcovia využívajú túto cenu a dosť si pridávajú maržu aj tu. Skúste si teda len tak pozrieť nejaké produkty na eBay a veľmi rýchlo zistíte, že sa predávajú aj omnoho drahšie ako na Slovensku. Samozrejme, nepozerajte len tie najlacnejšie čínske produkty. Ľudia si to aj napriek tejto vysokej cene kupujú. To je jasný dôkaz toho, že ľudia nenakupujú len podľa ceny. Ako príklad uvediem túto tašku Nike. Predajca už predal celkovo zatiaľ 682 kusov, čo nie je málo. Cena tejto tašky je na anglickom eBay 20,95 libier. Pozor, ako som však spomenul, treba k tejto cene pripočítať aj poštovné, v tomto prípade je to 10 libier. Znamená to, že zákazník celkovo za túto tašku zaplatí 30,95 libier, čo je v prepočte približne 40 eur. Čiže ak si zákazník objedná túto tašku na eBay, bude musieť zaplatiť 40 eur. No a teraz si skúste tipnúť, za koľko sa táto taška predáva na Slovensku. Ja som si dal tú námahu a našiel som to. Tak, len si skúste tipnúť, aká je cena u nás na Slovensku. Na eBay je to 40 eur a na Slovensku je to... No, máte nejaký tip? Tak poďme na to. Podarilo sa mi nájsť túto tašku za
14,53 eur. Treba si však uvedomiť, že táto cena je stále iba maloobchodná. Ja som to hľadal v klasických e-shopoch, hej, nie v žiadnych veľkoskladoch ani nič podobné. Čo znamená, že ak by sa vám podarilo túto tašku získavať veľkoobchodne, táto cena by bola ešte nižšia. Čiže znamená to, že priestor na maržu by sa ešte navýšil. Už teraz je to viac ako 25 eur. A ak by ste získavali túto tašku ešte lacnejšie, priestor na maržu by bol naozaj veľmi zaujímavý. Ako môžete teda vidieť, eBay nie je v niektorých prípadoch až taký lacný, ako si väčšina ľudí myslí. Stačí len nájsť tie správne produkty. Pre vás ako predajcov je to výborná správa, pretože môžete iným predajcom zo začiatku konkurovať aj cenou. Neskôr už nebude hrať cena až takú úlohu a aj keď nebudete najlacnejší, vôbec to nevadí. Ľudia nenakupujú len podľa ceny a aj keď budete drahší ako vaša konkurencia, budú sa vaše produkty predávať aj naďalej. Tak si to teda zhrňme. Na eBay sa dá konkurovať aj cenou, a to dokonca s veľmi zaujímavou maržou. Je potrebné len nájsť tie vhodné produkty. Aby ste mohli ostatným predajcom konkurovať aj cenou, vyhýbajte sa takým produktom, ktoré ponúkajú Číňania. Uvidíte, že pri niektorých produktoch zostanete doslova šokovaní, keď zbadáte, za akú nehoráznú cenu sa predávajú. Prajem vám veľa úspechov pri výbere toho správneho produktu. Ak sa vám toto video páčilo, tak ho zdieľajte aj so svojimi kamarátmi a známymi na Facebooku. Pravdepodobne pomôže aj im. No a ak chcete získavať aj ďalšie tipy, triky a návody ohľadne predaje na eBay, sledujte moju stránku www.predávamenaebay.sk. Tejto téme sa tam budem určite venovať aj naďalej.